No a ja som stále tak akože frflal tam, že nie, ale no, tak dobre, no, že tak masáž. Ten problém nastáva, že sečuánska kuchyňa, keďže boli na večeri, je pomerne pikantná a robí ti veľkú neplechu. A ja už v tom taxíku som začal tak neskutočne prdieť, že to chalani si mysleli, že to ani není možné, aby ľudský nejaký systém vnútorný vyprodukoval niečo tak absolútne ohavné. To bolo, jak keď otvorí Hades do podsvetia do pekla brány, tak tie fumes z tých podzemných černočerných jazier sú, že freeze one touch v porovnaní s tým, čo ja som vydával zo svojho tráviaceho traktu. Nedosral si sa. Absolútne. Dobre, v Indii je festival, kde sa ľudia, tisíce ľudí ohadzujú hovnami. A idem tam budúci rok. Sadili sa nápady, evidentne o Dana Dreve stále záujem, vidím, že sa dogrcaš za chvíľu ináč. Tak moc mango a limetka nejde s čokoládovým hydrolyzovaným proteínom. Kamo, kto by to bol povedal ináč? Že? Takže tak. To sa dá ešte vystrihnúť, ne? Čo to k***a bolo? To sa dá vystrihnúť, ne? No nedá, sme live! Dobre, čo sa týka Dana Dreva, ideme využiť to, že koľko je tu ľudí? 5592. Okej, mohlo byť viac trošku. Lebo počúvaj, keď som naposledy, keď som trepal to, odkiaľ mám jazvu, pamätáš si, že ma uniesol orol? Áno. Čo je mimochodom pravda. Pozor, reálne uniesol orol. Tak na tvojom Reddite, nie na tvojom Reddite, myslím, že bol nejaký klip, nejaké shortsko a ľudia tam písali, najviac top komentáre boli, že áno, reálne som bol v tej bojnickej knižnici a je to tam, akože je to legit. Áno. Áno. A ľudia pod to písali, že čo? Fakt, wow! Top. Milujem tých ľudí, čo sa zapoja. To ver. To je super. No dobré, ale tak počkaj, tak čo ešte není pravda? Čo si mi tu teraz hovoril? Lebo Všetko. Mne by začal rásť nos, kebyže nehovorím pravdu. Máš celkom. Všetko je pravda. No a mimochodom ešte som robil jednu vec, aby sa nezabudlo. To ti musím ukázať. No ja som to videl. Ty si fanúšik Dana Dreva? Veľký. No. A mám jedného dreva v štúdiu. No. A Roman, ty si fanúšik Dana Dreva? On je svoj fanúšik. Tak, počkajte, do ktorej kamery? Ja som ti toto zdieľala skvele. Táto je tvoja, tá je tvoja. Dobre, tak nech sa páči. Nie, takto. Oni vám urobili, normálne navarili chlapi doskovú hru. Že dosková hra Dano Drevo. Ja tu nie som až tak zakomponovaný v tej kreatíve. Mne napísali asi v lete mi napísali dva chalani zo Žiliny, že čo Peťo, chceme spraviť nejaké Dano Drevo hru. Tak ty, že kokotina. Proste jedným uchom dnu, druhým von. Ale takí boli perzistentní, že si hovorím, že no dobre, tak 5-minútový call a potom ich vypnem. A reálne z toho 5-minútového callu bol asi 2-hodinový call. Fakt, že mali perfektný koncept, graficky krásne spracované. Tí chalani vedia, že od slova do slova aj tajomnú komnatu, aj turnaj Mekkyho Žbírku a hovorím si, že OK, pôjdem do toho s nimi a reálne to tu máme. Dali do toho, že úplne všetko. Lebo vy mávate tie kvízy, že sa robí Dano Drevo kvíz a vlastne na tom koncepte je táto hra, nie? Presne tak. No ono je to niečo medzi activity a kvízom. Áno. Je tam počkaj, však ja toto zoberem. Tu má normálne. Toto je ináč mimochodom len taký prototyp. Ono reálne to je teraz vo výrobe. My čakáme, že koľko príde stále objednávok. Mimochodom danodrevo.sk shameless plug. To má normálne, že takto si to dáte, ako keď hráte. Krásne to vyzerá. Ja sa ťa len spýtam, aby približne si mal predstavu. Daj mi kvíz. Dám ti kvíz. Som zvedavý. Dobre. Tak, ale ja to nedám, podľa mňa ináč. No uvidíme. Akože niektoré tie otázky sú ľahké, niektoré sú fakt, že ťažké. Ty si sám vravel, že na vlastnom kvíze si nebol Predposledný som skončil. Predposledný. Dobre, uvidíme, že nemáme tu hraciu kocku, lebo hovorím, to je prototyp. Ja mám vedľa, Dones. A dám si proteín, vidíš? Bude to zabávať ľudí, Roman? Ale ja si tam musím dať kvapku do čokoládového proteínu. Môžem aj ja ísť preč z podcastu? Nie. Tak si dáme kvapku. Budem musieť šťať za chvíľu veľa. Ináč táto hra sa dá kúpiť na danodrevo.sk. Máme aj limitky. Ale tie limitky už budú vypredané za chvíľu. Ja si myslím, že po tomto podcaste už... Lebo ono je to v predaji už asi 3 týždne, mám pocit. A skoro všetky limitky sú vypredané. Poviem ti pravdu. Áno.
Toto nerob, lebo je to bublinko a budeš to triasť a vybuchne to. Vybuchne? Tak vybuchne. No však dobre, utreš to ty. No. Vybuchne? Čavo nechápe koncept bublinkového pitia, keď je v zavretej nádobe. Ale to... Nie, pozri, ja som tam dal málo. Ty nechápeš konceptu proteínu, Dušan. Vidíš, to ináč není dobre ma dostal. No vidíš to. Ty máš rečnícke skills ináč, dosť. Fakt? Mohol by som byť novodobý aha. Poďme ďalej. Vidíš, ak som si dal pozor, lebo chcem, aby si zarobil na tomto podcaste. Ako podľa mňa už sme jedno. Dobre. Zlatú, lebo ty máš rád. Čiže povedzme, že sem idú tieto karty. Dúfam, že to hrám dobre. Kocka sa používa len keď máš postavu. Sú tu kartičky, že postav, aktivít a otázok. Daj mi. Idem ti dať. OK. No. Odpovedz, čo raz spravila drevová mama? Čak tam je toho veľa. Ne? Nie. Vyfajčila po lesnému. Dobre! Tomu ver! Ty kokos! Vyfajčila po lesnému. Dobre! Som už tam. by si mal bod. Nice. Som lepší ako ty vo vlastnom kvíze. Ja by som to vedel. Toto je jedna z mojich obľúbených hlášok. Tomu viem si Dobre, predstaviť. dobre. Tak ti dám ešte pár otázok, on to zabalíme a idem domov. Rasty, ty si nenapísal vyfajčila bolestnému. Ty si tebe zajebal úplne. Aká pesnička hrala, keď Dano prvýkrát otvoril vajce? A sú tu aj 3 možnosti. Niektoré majú možnosti a niektoré nie. Nebola to, počkaj. Ale skús bez možnosti. Dostaneš 2 body potom. Nebola Atlantida, nebola, že? Nie. OK, tak daj mi. Cigánsky sen, Baby alebo Barbie Girl. Baby. Dobre. Baby. Dobre. Baby, yes. Ako sa volal Pedrov dvojník na škole? Pedro. Ale opäť sú toto je s možnosťami. Daj mi, neviem. A to budeš vedieť hneď. No. Niektoré sú ľahšie, niektoré sú ťažšie. Jerguš, Ištváň, Dneper. Reálne neviem. Nevieš? No, nebol to Dneper. Dneper, dobre. Okay, cool. No, počkaj, potrebujem nejakú kartičku, kde je postava. Sú tu pozri, kámo, čierny peder. To je top. Čierny peder, keď vám príde, tak bohužiaľ -1 bod. To je úplne top. Top kartička. Čože prečo? Však to je taká tá kartička. 6, keď ti padne, tak máš šťastnú a keď máš čierno peda, tak nešťastie. A nie je to preto, že... Počkaj, kde to je nejaká postava? Dobre. OK. Dobre, mám tu nejakú postavu, ktorú vidím len ja. Okay. A na to, aby som ja dostal bod, aj ty, ideálne sa hrá, keď je viacero ľudí, tak musíš to uhádnuť. Tej dostávame obidva bod. Okay. Čiže a tu máme, že opíš výzor postavy, cituj výrok postavy, pantomima, nakresli, opíš vlastnosti postavy. 5. Je to muž, ktorý má veľké brucho a nenávidí Polynézanov. To je oný divoľký múdy, ale jak malo? No jak mal? Bol to oný šlota? Jasné, že šlota, už by si, ale toto je ľahká postava, kebyže tam je nejaký Vasíl, tak áno, už je to už je ťažšie. A musíš napríklad, že kresliť Vasíla, alebo pantomimický Jerguša Vasíla, sranda, akože veľká výborná sranda. Výborná sme hra. to a hlavne, keď je niekto fanúšik Dana Dreva, toto je, že must have. Toto je must fuck have. Toto pôjde do muzea jedného dňa. Toto je, že všetko z tých 2 paródií je proste tu a keď ešte trošku popíjate pri tom a fakt, že idete si tie hlášky, tak toto je, že... A každý, kto si kúpi túto hru, je zaradený do žrebovania a sú tam neskutočné ceny. Je tam napríklad reálne od Aquacity Poprad. Daj si Mike, ale bratu. Je tam reálne od Aquacity Poprad, že pobyt v Patinciach. V hoteli, že normálne, že všetky vstup do termálnych kúpeľov, môže, že sa tam aj niekto vie do vane s kyselinou. Normálne, myslím, že polpenzia, 4-hviezdičkový hotel, že všetko na víkend, absolútne top. Pík. Sú tam, spravili sme knihu Zavárame na chalupe. Ja som zaváral zaváračky, egreše a tak ďalej. Čo tam, počúvaj, keď sme začínali... No, poď. To je tak vtipné? Kamo, ti egreše, je topka. Okay. Tak si to musíš aj ty kúpiť. Jasné. No to dúfam. Počkaj, to si bereš domov? Tak toto je len prototyp. A však to nám nehaj. Ja s tým ešte musím spraviť pár fotiek. Ale donesiem ti, lebo neviem, či si pamätáš, ale ja som vydával kedysi Dano Drevo trička, ešte úplne prvé, čo som mal u Goga. Áno, také, jak ťaha hovno za plášťom. Presne. Áno. Tak ja som reálne našiel posledné tričko Pedra,
posledné zažltnuté odporné tričko Pedra a to sme všetci podpísali, je to zarámované, čiže jeden z ľudí reálne vyhrá aj to, ale to sú len limitky. Basic verzie majú tú knihu Zavárame na chalupe, všetko možné. Poltársky ozdobný válov sa robí. Reálne válov pre prasce sa vyrába a jeden človek šťastlivec dostane poltársky ozdobný válov. Všetko je to na tej stránke. Že Maťo, Maťo mám aj mikinu inak. Všimli ste si? Jozef Šlota. Mi napomohlo ináč k odpovedi. Áno? No, trošku. Okay, dobre. Cením tam tie patince štvorhviezdičkové, to je top. Akože tí chalani, ktorí to robia, sú úplní blázni do toho projektu, vedia toho viac než ja. 10 000 forintov, áno. Tomu ver. Chápeš, to dojde ti hra a možno 10 000 forintov. Celý ten koncept je úplne neskutočný. Neskutočná aj stránka, aj grafika, aj všetko. Tá grafika je tam neuveriteľná. Krásne je to, fakt, je to fakt pekné, nádherné. Je to veľmi pekné. Sadili sa nápady, evidentne od Dana Dreve stále záujem, vidím, že sa dogracáš za chvíľu ináč. Tak moc mango a limetka nejde s čokoládovým hydrolyzovaným proteínom. Kamo, kto by to opovedal ináč? Že? Takže tak. To sa dá ešte vystrihnúť, ne? Čo to bolo, Peter? To sa dá vystrihnúť, ne? No nedá, sme live! Dobre, čo sa týka Dana Dreva, tak keď sme boli s chalanmi... 5000 ľudí videlo kokot len tak nás. Iba tak, 5000 to je nič, to zabudne sa na to. Ideme využiť to, že veľa... Koľko je tu ľudí? 5592. OK, mohlo byť viac trošku. Ale dobre, tak sú tam nejakí ľudia. To je Ideme využiť nevďačný. jednu vec. Už sme sa pýtali, či jednotka alebo šeska. Teraz, že stežejní otázka. Neviem, ako sa to povie po slovensky. Máme slovo stežejní, daj do ChatGPT. Není to rovnaký. A tak sa to píše? Áno, hlavný kľúčový. No. A rovnaký Dobre. Keby sme robili nového Dana Dreva, muselo by to byť samozrejme na Hero. Napíšte chat, či by ste boli, a ak áno, tak koľko ochotní dať za jeden part. Nech približne máme predstavu. Ak by ste neboli ochotní, napíšte, že nie. Je to úplne v poriadku. Ale koľko by ste boli ochotní dať za jeden part? 0 je prvá odpoveď. Ja tam nevidím. Tam je prvé hneď, že 0. Dolítal z Batmana. Tak... No nevadí, no. Tak nebude na Drevo. Nebude. Alebo urobte ho za reklamami. Je tam aj 15. Musíš mu dať ty, aby to mohlo ísť. Ježiš, to je výborné. Dobre, koľko? Ty to tam vidíš lepšie. Spriemeruj to, Roman. A čo vás spriemerovať? Jedného artuša? Ale vidíš tam približne, nie? No -2. Dobre, to môžem mu dať ja Ben. Môžem ho? Nebanuj ho. Prečo? Ale to nie je vtipné. Ty si sa pýtal. Ale to nie je odpoveď. No je. To nie je ležiť odpoveď. Je to odpoveď. Prosím ťa, môžem mu dať ban. Môžem tomu človeku... Bohužiaľ, Polo, je mi to ľúto. GG's. O 7 pre Pola, poprosím do chatu. Na koľko minút? Môžeš mu dať permu ešte. Nie, dáme mu na 24 hodín. 24 hodín ban pre Pola, bohužiaľ. Nechce ti dať peniaze, Peter, bohužiaľ. Nie, ja som ti ešte platil. Posledná správa. Do pi... Nádherná práca. Dobre, a odteraz je tu takáto autokracia. Super, teraz si to rozbejte. Už tam Dobre. typek píše -10 €. Nie, to už nie je vtipné. Není, to už opakovanie. opakujete. Áno, presne Áno, tak. áno. Ale znova pôjde Banak, bude opakovať veľa. No, že 10 000 forintov sú ochotní dať. Dobre, očividne sme sa nikam neposunuli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem To pekne. si tak do... Dobre. No jasné. Vieš dať, že ban všetkým? Iba zrazu, že prečo je 0 ľudí v čete, čo sa stalo? Ježišmaria, počúvaj, to sú stále peniaze od ľudí. Ahoj Peťo, pivo 2, to už sme tu riešili, Luboš, díky za tie Dobre, 2. prečo aj ban rovno. Dark Noctum, 2 €, kedy už príde ten Peter. Dobre. To je asi starý donate. A Global Offroad Patreon na Dana Dreva 3, hneď poslem 100 €. To sú slova chlapa. To sú slova chlapa.
Cifiť, posiaľ 10. Neviem, či je viac hot the host, alebo host. Ty kokos, dobré. Chápeš, akože že sme hot. Ty myslel. What do you think of Ty nemáš moc rád komplimenty, nie? Ale občas áno. Ale nepotrebujem, zo mňa to vychádza prirodzene. Inner confidence. What do you think of Tottenham? Shit! To vy nepochopíte. Ďalšia Čiže otázka. to vysvetlí. Či to nie je vtipné až potom? Tottenham je najviac na hovno tým histórie ľudstva. Okay. Odhadu ďalších 300 pro Peťka. Áno, Kolumby milujú a Peru je taký v otázce, je to otázka Poláku. Haha. Ale budú sa specializovať na Jižní Ameriku v archeológii. Mějte se, zítra jdu na archeovýskum. Hezký večer, hoši, přeji hodne úspěchu. Ty brďo, to je ten archeológ, čo už istý, poslal. Áno, to je ten istý. Ak budeme reagovať stále, tak to je perpetuum mobile finančné. Ale on išiel domov, už už išiel domov. Dobre, tak nereagujme. No. Ale nie, veľa šťastia v Latinskej Amerike. Možno sa s tým stretne, že nájdete dinosaury, ja neviem. Možno, nie. A budete sa olizovať a tak. Nie? Mal si ináč pocit, že si už fakt akože hotovo, že už nemôžeš ísť ďalej so svojimi vecami? Nejaké momenty takéto? Nie. Nie? Vždycky vieš, že môžeš ísť ďalej, hej? Akože budeš väčší a väčší. Ako povedal Matej Zrebný, ideme hore, bráško, takže vždy som to vedel. Kamo, tak ty si Vždy som to vedel. Však to Matej Zrebný hovoril furt, že ideme hore. To som nikdy od neho nepočul. Tak asi... Ja som sa s ním moc nebavil v živote. Tak... Viem, že raz sa ma snažil presvedčiť, že mu dorastli kúty a to je nejako celé. Nikdy ma... Nikdy som nemal takýto moment. Nikdy som nemal takýto moment. Ja práve, že by som potreboval sa naklonovať, lebo ja chcem strašne veľa veci ešte spraviť. Ja mám tak strašne veľa aj travel contentu, ja mám folder. Môžem ti otvoriť ten folder a povieš stop. Dobre? Ja mám folder s asi 200 vecami. Keby som to zastavil na videu, jak prdí v sečuánskej prostitútke do tváre, by to bol gold úplne. Ja som neprdel do tváre. No, a už odomýkame Pandorinu skrinku, dámy a páni. Počkaj, ja tu mám folder, kde mám strašne zaujímavé veci z celého sveta a každú jednu z nich by som chcel niekedy natočiť. Tak povieš niekedy, že stop. Počkaj, musím si ho otvoriť. No me osral. Stoj. OK. Tak ešte daj, ešte jeden roll. To je kokbar. To je v Afganistane a v Kazachstane a v týchto pár stanoch sa hrá konské pólo s mŕtvou kozou. Dobre. A jak to... kokbar? Kokbar sa to volá. A sa hrali... Ja som to si mal... Stoj. To je debilina. No, už musíš. Už musíš. To je kravina, to by bola len taká edition do nejakého videa. No musíš, musíš. To je strašná kravina. No daj. V Maďarsku je... V Maďarsku je časť diaľnice, že keď ideš správnou rýchlosťou a nespíš... Tak hrá hudba. Áno, dobre, ďalej. To poznáme. Stoj. Toto by som si musel vygoogliť, nejaký festival v Indii. Musel by som si to vygoogliť, takže ďalej, neviem. Kamo, si tu bude vyberať. Dobre, v Indii je festival, kde sa tisíce ľudí ohadzujú hovnami. A idem tam budúci rok. Prečo? Idem tam budúci rok. Prečo? To je once in a lifetime, YOLO. Si presne, to si smrdeť. No musí. No. A sme v Indii, to sa... Prosím, no aj náš baktérie, choroby. Ja brátam s tým, že tam sa približne smrti. V Indii. Kde včera som nezomrel 3 potom. Ale zatiaľ, ak tak kúkam, tak to všetko bude o hovnách. A počúvaj, v Indii je jedna pani, ktorá je podľa mňa psychicky narušená a dogrcaná totálne a ona každý jeden deň ide asi niekoľko kilometrov takú obchádzku. A nejak ľudia v tej jej dedine začali veriť, že je to nejaké prevtelenie Budhu alebo nejakého božstva. A začali ju najskôr tak sledovať 2, 3, 10, 15 a teraz už, že celé regióny tam chodia a ona nereaguje, ona je vo svojom svete a je dogrcaná a len chodí, nereaguje na nič a za ňou sú, že húfy ľudí každý deň. Nie je to niekde na YouTube? Vieš čo, toto je len na Instagrame, sme to našli s mojím kamošom Maťom Peluhom, s ktorým chceme ísť do Indie a chceme ju tam nájsť a zistiť, že what's up? Vieš to niekde nájsť, Roman? Asi niečo. Ešte posledný krát povedz. No daj. No choď, ešte. No. Stoj. OK. V Peru. No. V Peru na jazere Titicaca v peruánskej časti. To si vymyslel. Nie.
chytajú žaby. Titikaka robil v Sečuansku. No, Tie žaby surové mixujú s vodou a pijú. A už sú ale endangered, lebo tak veľa ich mixovali a pili, že normálne tam robia koktejl zo surových žiab. a to si chcel skúsiť. Asi, hej. Fakt? No jasné. Čo ja viem. No jasné. Ale už sú endangered, už by to nebolo legálne. To už mimo kamery asi by som, keď tak. A takýchto vecí mám ešte ďalších 170 asi. Dobre, tak ty máš akoby studňu obsahu, čo ešte stále môžeš navariť. To sú strašné blbosti, ale úžasné. Ne, dobre, ja by sa si z toho viem predstaviť video. Fascinujúce. Keď to bude na štýl, jak si točil šukanie osla, ja som do hry. No dobre. No, bomba. Pozdravujeme chlapcov z Rohanovcoch. To sú chalani, ktorí si kúpili anglickú verziu mojej knihy, do ktorej do každej verzie dávam random vlajku. Mimochodom, nie, to je aká stránka? pppeter.shop? Áno. pppeter.shop, to je jedno. A do každej knihy dávam random vlajku. A oni si kúpili tú knihu s tým, že akákoľvek vlajka tam bude, tak tam pôjdu. OK. Áno. Úžasný Super nápad, výborný. Úžasný nápad. A prišli deň pred odletom ku mne do Bratislavy, aby som im to podpísal a nejak požehnal. Majú ináč Instagramový profil chlapci z Rohanovcoch, alebo tak, chlapci zo Rohanovcoch. Tak a išli do Tadžikistanu. Na základe toho, že si našli vlajku Tadžikistanu v mojej knihe. To je dosť dobré, to je výborné. To je výborné. Topka. A kde všade som nezomrel 2? No? Dobrá otázka. Bude? Určite bude. Áno? Určite bude. Len neviem kedy, ale určite bude. Už mám v podstate všetky príbehy ako keby vymyslené, že o čom by som písal, lebo veľmi veľa vecí sa stalo za posledné roky na cestách. Určite bude. OK. Už viem, že tam bude... Nie, nepoviem. Ani jeden tease mali? To som už hovoril raz, ale tom video ma málo pozrite, lebo to som robil rozhovor pre Megaknihy, tak to poviem. No! Dobre, natizujeme, kámo. Dobre. Jak zdisoval Megaknihy. Počúvaj, nie, Megaknihy sú super. No. Ale málo pozretí. Asi nevedia robiť optimalizáciu, dobre, keď taký človek tam príde. No, bol som v Číne. Bol som. Fakt? Ale na prvom čínskom tripe, to som netočil. Tam som točil len tak dve krátke epizódy. A boli sme v regióne Sečuánu a boli sme na večeri. 5 chalanov sme boli na večeri. Až na jedného každý bol single z tých chalanov a už sme tam boli 3. týždeň. A nikomu sa nič zatiaľ nepodarilo, čo sa týka koitusov. A boli sme v regióne Sečuán na večeri, dojedli sme večeru a niekoho z tých chalanov tak napadlo, že poďme do bordelu. A ja som to i hneď odmietol. Ja som bol v bordeli raz čisto kvôli tomu, že mi prostitútka na ulici v Dominikánskej republike ukradla peňaženku a robil som investigatívu v tom bordeli. Inak som nebol nikdy, ani by som v živote si nezaplatil proste nič, absolútne nič. No, a zrazu sme v taxiku a ideme do bordelu a... Ale počkaj, ja som hovoril, že chalani, čo vám drbe, že ja nič. A jeden z tých chalanov sa tam vyznal v tom regióne a povedal, že je tu taký, že salón, že počúvaj, Peťo, nemusíš nič, ale nech ti dá aspoň masáž. A ja, že v žiadnom prípade... Kniha sa bude volať 10 som nezomrel, takže počúvame. Proste, že ja prostitúciu fakt neschvaľujem, je mi to vrcholne nechutné. A došli sme tam pred tie dvere, otvoril sa tento salón a ja som hovoril, že chalani, ja idem na hotel, vy tu robte, čo chcete. Ale prišli tam tie slečny a jedna bola atraktívna a zhoda náhod zaradila, že sa na mňa pozerala, tak si hovorím, že tu je connection. Takže masáž, Kára. nič viac. Masáž, boli sme ustatí z 3-týždňového cestovania. Jedna masáž, však to je masážny salón. A prečo sa to týka témy, kde som nezomrel? To je len, že 10 som nezomrel 2, to bude, tam nemusím, že zomierať v každom tomto. Aha. No, a tuto pomaly ukončujeme príbeh, lebo že nechcem jasné, spoilovať, Peťo, je najviac, ale problém je ten, že teda ja... Bolo mi povedané... Že budeme sa brať. No.
No a ja som stále tak akože frflal tam, že nie, ale no, tak dobre, no, že tak masáž. No a teraz ten problém nastáva, že sečuanská kuchyňa, keďže boli na večeri, je pomerne pikantná a robí ti veľkú neplechu. A ja už v tom taxíku som začal tak neskutočne prdieť, že to chalani si mysleli, že to ani není možné, aby ľudský nejaký systém vnútorný vyprodukoval niečo tak absolútne ohavné. To bolo, keď otvorí Hades do podsvetia, do pekla brány, tak tie fumes z tých podzemných černočerných jazier sú, že breeze one touch v porovnaní s tým, čo ja som vydával zo svojho tráviaceho traktu. Nedosral si sa. Absolútne nie. Pozor, nebudeme predbiehať, to nebudeme spoilovať, okay. Ale ja som teda povedal, že OK, masáž a ten príbeh katneme, lebo nech nespoilujeme. Ja, že dobre, a vošli sme teda s touto slečnou do miestnosti. Som bol prvýkrát v nejakej takéto bordelovej miestnosti a bohužiaľ tieto moje žalúdočné problémy tam píkovali v tom momente a stali sa tam tak neuveriteľné veci, že budem musieť napísať tú druhú knihu, lebo toto zo sečuanskej kuchyne, keď si s prostitútkou v jednej miestnosti. On furt vypráva, že by nemal o čom rozprávať ten debil a pozri sa. Ale ja budem písať radšej, nebudem rozprávať. Ja to napíšem. No. Nemôžem. Povedz to už. Potom poviem, ja vám to potom poviem. Potom Nepoviem to teraz. Ale to je jeden príbeh z milióna. Žaké z milióna z 13. To je jedna 13 na knihy. A dostal si peniaze. No, pozri, to som... A máš tu promo na Dana Dreva. Keď teraz cinkne donate 70 000 eur, máte to tu jak na zlatom Mal si tu promo na doskovú hru. Za exchange za jeden príbeh. Počkaj, tak pozriem, že čo to spravilo. Dobre, ja tu mám. Dobre. Pozrieme. Dobrá joga. No, čo robíš? Nepoviem. Povedz nám. Nepoviem Prečo? to, lebo to musí byť v knihe. Chápeš? To musí byť v knihe. Však ale to tam môže byť. Ale to nepoviem teraz. Prečo? Ale tam je tak veľa príbehov v Bolívii, čo sa stalo. To keby som... Ale ty si Edžujem ťa. No vyjedžuj sa. Čo to bolo za zvuk, kurva? Taký kačací. Dobre. Týždeň ešte predtým som bol s Aladárom a s jeho družkou a všetko proste bolo vybavené. Yes Theory im tam mali doniesť peniaze, kočíky a tak ďalej. Takéto klasické Yes Theory video, že ako strašne sa tu títo Rómovia majú a prišli sme my a vieš, hugs a tak klasické Yes Theory video, proste urevaný. No ale on zomrel. No a ja som teda volal s tou družkou, ona mi volala, že zomrel. A ja som povedal, no tak to je asi celkom škrt cez rozpočet. Ona mi na to povedala, normálne, že to není problém, ja si nájdem nového. Toto mi reálne povedala a išiel som si dať ten druhý tréning dňa, ale to už sú len také tréningy, že láhučké cviky a vracal som sa z tréningu domov a absolútne sa mi začala točiť hlava. Totálne, že strašne mi začalo byť srdce. Ja som nevedel, čo mám robiť, ale našťastie som mal vždy Bebe Brumíka so sebou. Keby náhodou toto prišlo, som otvoril som mu hlavu Bebe Brumíkovi a vtedy som sa nejak ukludnil na základe toho a jak som sa ukludnil, že ja neviem, či ten jazyk zistil, že tam je nejaký cukor, tak som sa ukludnil a hneď som ju vyplul, lebo to je zbytočne sacharid. Ja som reálne musel vyplniť dokument, kde všade mimo Slovenska som bol za posledných 15 rokov. Hotely, letenky, presné dátumy, kto ma financoval. Trvalo mi to čistého času asi 74 hodín. Čo ti? Zrovna ty, čo si všade bol. Ale aspoň pochopili, že teda som nejaký travel vloger.